Poslanci za SDK-UDS napísali list kolegom v rakúskom parlamente. Žiadajú zastaviť plánovanie výstavby spoločného ropovodu cez Žitný ostrov, pretože by mohol ohroziť zdroje pitnej vody. Premiér Robert Fico výstavbe už povedal jasné nie. Približne v týchto miestach má viesť plánovaný ropovod ponad Dunaj nedaleko rafinérie Slovnaft. Ak by sa poškodil, najväčšie zásoby pitnej vody v strednej Európe by boli zničené. Opozičným poslancom prekážajú najmä prípravné práce na rakúskej strane, na základe ktorých je možné začať stavať takmer okamžite. Vyplynulo to z piatkovej verejnej diskusie v obci Kidze. O rizikách pre Slovensko preto v liste informujú svojich rakúskych parlamentných kolegov. Za stav je podľa nich zodpovedná aj strana Smer. Boli to práve predstavitelia strany Smer, ktorí podpísali memorandum s rakúskou stranou a to odštartovalo celú výstavbu. Boli to práve poslanci za stranu Smer, ktorí v parlamente navrhovali také zákony, ktoré by umožnili výstavbu aj cez chránené územie. Premiér Robert Fico minulý týždeň výstavbu cez Žitný ostrov odmietol. Ak bude vláda, v ktorej bude Smer SD, tak počas nasledujúcich 4 rokov ropovod cez Žitný ostrov nepôjde. Proti výstavbe sú aj občania. Petíciu od februára podpísalo už viac ako 33 000 ľudí. Jej iniciátorom prekáža, že vláda doteraz neponúkla náhradnú trasu. Prichádzajú vyhlásenia, nevylučujeme trasu ešte z konania, zároveň prichádzajú vyhlásenia, nebude sa stavať cez Žitný ostrov a myslím si, že už v tom vzniká určitý chaos. Ako hlavný príklad Rakúšanom uvádzajú protestujúci haváriu v rafinérii Slovnaft v roku 1971. Pár litrov ropných látok vtedy navždy zničilo jeden vodný zdroj. Peter Majer, Slovenská televízia.